Dobrý večer, je 21. mája roku 2018. Od mikrofónu vás zdraví Norbert Lichtner, ak Boh dá. Tak tu budeme dnes nasledujúce dve hodiny. Dnešné dve témy sú nasledujúce. Prvá je, ako sme avizovali už minulý týždeň, že keď skončí Globsec, tak sa pozrieme na tento Luna Park, tak pozrieme sa na, aký je výstup z celej tejto akcie. No a v druhej téme sa pozrieme do Ruska, na staronovú vládu, na očakávania a špekulácie. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľuba Huďa. Dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov, slušných i neslušných, ale hlavne neposlušných. Teda tých, ktorí odmietajú poslušnosť voči mediálnej mafii. Pretože skôr či neskôr neposlušnosť a politická nekorektnosť zvíťazia nad pochybnou slušnosťou a politickou fraškou. Tak, začneme, už sme dávno nespomínali tohto jazdca z Vajnorskej a Lipšica. A dnes sa vyjadril, že slovenská polícia zbabrala prvú obhliadku miesta doteraz nevyšetrenej februárovej vraždy novinára Jána Kuciaka a jeho partnerky. A pre televíziu JOJ to povedal právnik pozostalých a exminister vnútra a spravodlivosti, ten, čo dal polievať ľudí v zime, ktorí neboli spokojní s gorilou a s korupciou na strane opozície. Daniel Lipšic s odvolaním sa na obsah časti policajného spisu, do ktorej slovenské úrady minulý týždeň umožnili nahliadnúť rodinám zastrelenej dvojice. A teraz hovorí, že neboli tam zaistené stopy, ktoré sa zaistiť mali, a je možné, že boli nezvratne zničené, uviedol Lipšic. Niektoré dôkazy k prípadu vyšetrovateľia podľa neho zistili až z fotografií. Dvojica bola zastrelená vo svojom dome neďaleko Trnavy. Vedenie polície ako najpravdepodobnejší motív vraždy označilo investigatívnu prácu reportéra. Slovenská polícia už krátko po vražde však čelila kritike odborníkov za to, že k vyšetrovaniu tiel neprizvala súdneho lekára, ale patológa, ktorý prednáša histológiu. Prokuratúra sa ale v tejto záležitosti skôr policajtov zastala a uviedla, že pitvu už prevádzali znalci z ústavu súdneho lekárstva. No a tak, lebo čo vravíš na to, že vraj to zbabrele? Však ja som myslel, že tam bol Krajmer, veď jak tento najlepší minister vnútra vo vesmíre, Kaliňák, tak aj Gašpar, najlepší policajný prezident. Možno už aj v paralelnom vesmíre. Hovorili, že Krajmer je proste špička a on tam mal byť, vieš, ak to tam kritizoval. Však tam boli najšpičkovejší ľudia z NAKA. A teraz Lipšic mi chce povedať, že NAKA je dobrá tak akurát na zastrašovanie oponentov, ktorí majú iné politické názory a nevedia jednu blbú vraždu vyšetriť alebo nevedia obhliadnúť jedno miesto vraždy. No tak Lipšic tiež, keď bol ministrom vnútra, predviedol, čo predviedol. Uvalka, áno. Predviedol svoje schopnosti, no tým, že nie je minister, tak asi teraz rád poukazuje, ako to nefunguje na druhej strane. Ak to naozaj nefunguje, tak ako si chce získať polícia nejakú dôveru? Je to otrasný prípad, ktorý rezonuje aj v zahraničí, ovplyvňuje celú politickú scénu u nás doma, nálady verejnosti. Veď to mala byť prvoradá úloha vyšetriť ten prípad. No, sú dve možnosti. Buď sa nemá vyšetriť ten prípad, aby sa skutočne nevedelo, kto bol objednávateľ, k čomu vlastne došlo. Alebo teda je to neschopnosť, že nevedia takúto. No, nezdá sa mi, že by to bola neschopnosť, že prečo to urýchlenie neriešia, aby dali tie odpovede, na ktoré sa čaká, lebo každý to zneužíva. Zneužíva to opozícia, zneužívajú to rôzne sily na destabilizáciu štátu, tí, ktorí sú pri moci, veď tým by malo záležať, aby nevyzerali v úlohe hlupákov a napomáhať tomu, aby ten prípad bol čo najskôr odhalený. No tu sa dozvieme, že vlastne ani nemôže byť nič odhalené, keď od začiatku, či to bol zámer alebo neschopnosť. No a dôverujme teraz. Lipšicovi máme dôverovať, polícii máme dôverovať. Ten prípad je skutočne, kto vie, kedy sa vyšetria, či sa naozaj dozvieme, ale zatiaľ ten prípad vyhovuje na politickú objednávku. Takže neodvážil by som sa jednoznačne tvrdiť, že presne tak to bolo. Ja neviem, že
tie provládne skupiny schválne zavádzajú, alebo naopak sú neschopné, tak sa zahmlieva okolo toho prípadu, že je plno dezinformácií okolo toho, k čomu vlastne došlo. A medzi tým sú koncerty, medzi tým sú protesty, medzi tým sa posilňuje úloha tých novinárov, ktorí sú v podstate politickými ideológmi a žiadajú si, aby boli chránení a sú obeťami a podobne. A my nepoznáme skutočnú pravdu, ako to je. Vieme, že tu panuje korupcia, vieme, že politické strany a ich predstavitelia, teraz opozícia sa tvári úplne sú čistí a nikdy sa ničoho nedopustili, vidlipšiť. A teraz je teda vláda v tom až po krk, tie rôzne prepojenia, zneužívanie pozícií, zneužívanie peňazí, prepojenie dokonca na podsvetie a podobne. Ale toto je choroba demokracie od začiatku, odkedy tu panuje. A išli v tom všetky politické strany. Ale mali by sme skutočne vedieť, o čo ide. My budeme dnes spomínať jeden prípad, ktorý sa stal pred 40 rokmi, prípad Cervanova, mnohí to vedia. A stále okolo nie je okolo neho jasno a stále sa rozohrávajú okolo neho hry. Tak neviem, či prípad Kuciak bude vyriešený, alebo sa budeme baviť ešte 20 rokov po tom, že čomu vlastne došlo a kto je vinník. Neviem, či bude, možno pravdepodobne asi budeme, pretože mal som možno sedieť s človekom cez víkend, ktorý sa pozná, veľmi dobre sa pozná s ľuďmi, ktorí žijú v tej dedine, v tej Veľkej Mači. A bolo mi povedané, že treba tam ísť po dedine a doporučujem poslucháčom a nech sa popýtajú teda tých miestnych. Ale ja to povedať nemôžem do éteru, poprvé na to nemám dôkazy a po druhé, aj keby to bola pravda, tisíckrát pravda, keď som to ja pustil verejne von, tak do 10 minút ma ukameňuje polka Slovenska. Takže možno pravda bude úplne nikde inde, ale nechajme sa prekvapiť. Ja iba vravím, že treba mať trošku otvorenú myseľ a nechať. Ja by som to dal ešte do jednej súvislosti. Tu došlo k vražde, ktorá sa stala na Petržalskej strane Dunaja a je tam pamätník na počesť chlapca, ktorý bol dopichaný a celý čas sa to riešilo politicky. Útok neonacistov, ultrapravičiari si vyhliadli alternatívnu mládež, ktorá si išla len s gitarou tak zahrať a zaspievať. Celý čas sa z toho ťažil kapitál. Postupne sa zisťovalo, že tí, ktorí sa toho dopustili, patrili k zločineckej skupine, patrili k piťovcom. To nemalo s politikou nič spoločné. To, že chlapci mali nejaký výzor a nejaké účesy a podobne. Jednoducho zločinecké podsvetie a sociály, ktorí teda figurovali tam údajne aj drogy, dealerské veci a už to nadobudlo úplne inú podobu. Po rokoch sa začalo vyťahovať iná hypotéza, že nešlo žiadnu politiku, nešlo žiaden politický útok ani zločin z nenávisti, ale skôr mohlo ísť o drogy, mohlo ísť o konflikt iného druhu a išla v tom známa zločinecká skupina. A po rokoch sa to ale ten pamätník tam stále je. Okolo toho sa rečnia rôzne politické dohady a vôbec to nezodpovedá a nevieme tú skutočnosť, no viac menej. Tie informácie nasvedčujú tomu, že nešlo o žiaden politický konflikt názorovo rozdielných skupín, ale skutočne išlo buď o obyčajný zločin, ktorý nemal s politikou nič spoločné, alebo išlo aj o drogové záležitosti, aj v prípade tejto tzv. Alternatívnej mládeže. Takže tie informácie sú rôzne, ale celý čas presne títo slušní novinári naháňali neonacistov, pričom skutočne išlo o príslušníkov skupiny piťovcov. Ja môžem povedať Slenečka, že môžete vziať jedna to, že Fico si v tom prsty vrajím na 99,99% určite nemajú. Štátne inštitúcie na Slovensku dlhodobo zlyhávajú v rozvoji poľnohospodárstva. Uviedol to dnes na briefingu po rokovaní s predstaviteľmi Rady poľnohospodárskych a potravinárskych samospráv prezident Slovenskej republiky Andrej Spotatier. No, že si ho vypočujte, lebo už sme ho dávno nepočuli. Samozrejme, ty vieš veľmi dobre, ktorý ste. Zapchajte si uši, trvá to minútu a pol. Z pohľadu Európskej únie je dôležité si uvedomiť, že spolu s Írskom patríme medzi najrurálnejšie krajiny. To znamená, najviac ľudí, viac ako 50% ľudí žije kvázi na vidieku. Na druhej strane, z pohľadu zamestnanosti v poľnohospodárstve sme vysoko pod priemerom Európskej únie. To znamená, máme veľmi veľa ľudí, ktorí žije na vidieku, ale je tam veľmi málo zamestnaných z poľnohospodárstva. Poľnohospodárstvo je zamestnaných len niečo viac ako 2%. Priemer v Európskej únie sa blíži 5%.
Tieto čísla sú katastrofické. V Poľsku je to vraj viac ako 10%. Preto som sa veľmi rád teraz stretol so zástupcami poľnohospodárov a diskutovali sme o týchto problémoch. Diskutovali sme o vleklých problémoch, ale aj o akutných. A keby som tak mal povedať, čo sa dá tak rýchlo riešiť, tak skutočne tá akutná pomoc je riešenie problémov z pohľadu ministerstva a z pohľadu poľnohospodárskej platobnej agentúry. No, ja som len toľko chcel, že ale zrazu my tu 5 rokov vykrikujeme tú istú vec do kolečka dokola a zrazu Andrej na to prišiel vlastnou hlavou, alebo možno pomocou tých poľnohospodárov. Myslíš si, lebo že hlavou, začnú niečo v tejto, lebo toto je katastrofálne. Poprvé, my nemáme, samozrejme, to pestovanie a čokoľvek chov je na veľmi, veľmi zlej úrovni. Nemáme vlastné potraviny, dovážame si kdejaké humusy zo zahraničia, dovážajú nám, kupujeme to, lebo je to lacné, aký sme z toho celý šťastní. Je veľká nezamestnanosť samozrejme v týchto rurálnych oblastiach. A oni zrazu teraz na to prišli, lebo však asi im vyhovovalo, lebo keď dostávajú dotácie na parkoviská, ja neviem na čo, rozumieš, na asfaltku aj na aké veci z našich peňazí, tak sa im asi tak dobre gazdovalo. No ale to stále nerieši tú potravinovú sebestačnosť Slovenska a vôbec nerieši nejakým spôsobom nezamestnanosť v týchto rurálnych oblastiach. Tak myslíš si, že už konečno to začnú? Programom konkrétnym, ako riešiť ako to, že máme tak zruinované poľnohospodárstvo, potravinovú sebestačnosť, aj to treba odhaliť. Už keď chceme slušnú krajinu, tak poznajme príčiny súčasného stavu, vinníkov tohto stavu a potom riešenia, ako zvrátiť túto situáciu. Nielen vykrikovať oddanosť nejakým pseudohodnotám a riešiť tieto problémy, ako hovoríš, zrazu s tým prišla Butorová babka, asi mu to niekto teraz napísal, pozri, teraz budeš s týmto aktuálny, ale páčilo sa mi aj jazykovo, čo objavil, najrurálnejšia krajina. Áno, to som ešte nepočul. Schválne som to dvakrát použil, to slovo, áno, pretože to je proste anglikanizmus, to je z angličtiny. Najrurálnejšia. No, mali by sa jazykovedci zamyslieť a na počesť tohto úžasného prezidenta, úžasne slušného, úžasne schopného, úžasne obetavého, prijať takýto nejaký novotvar. No, a teraz, aby ste zase nehovorili, alebo začína nový týždeň a ja samozrejme aspoň raz za týždeň musím doniesť, alebo priniesť pozitívnu správu. Prinesiem vám ju, ja ju prečítam, ja ju nebudem komentovať, ak ju Ľubo chce komentovať, nech sa páči, ostatní si môžete o tom myslieť, čo chcete. Ešte tú slobodu máme, že myšlienky vám nikto nebude nejakým spôsobom cenzurovať. Je dlhodobý problém a v budove Najvyššieho súdu, lebo sídli dohromady s Ministerstvom spravodlivosti Slovenskej republiky, sú v jednom baráku a dlhodobo to spôsobuje problémy, jak z jednej, tak z druhej strany. Proste naozaj malo to už byť dávno, dávno oddelené tieto dve inštitúcie. No a dobrá správa je, že sa to stane. A ja vám to prečítam, tak jak mi to Pán Boh a denník Pravda priniesli. Počúvajte. Ministerstvo spravodlivosti by malo sídliť na budúci rok už v samostatnej budove. Rezort ukončil a vyhodnotil súťaž na nové sídlo. Minister Gábor Gál z Mostu Híd, aby sme vedeli, si v najbližších dňoch vyberie z dvoch víťazných ponúk. Predložili ich známe finančné skupiny JNT a Penta. Po počiatočnom váhaní sa minister rozhodol, že nové sídlo spresní čoskoro. Realitná maklérka víťazmi prekvapená nie je. Obe skupiny totiž patria k najväčším prenajímateľom kancelárskych priestorov v Bratislave. V prenajme nevidí problém ani politológ, pokiaľ bude dodržaná maximálna transparentnosť pri verejnom obstarávaní. Ministerstvo spravodlivosti sa v súčasnosti delí o sídlo s Najvyšším súdom a tak ďalej, že tá situácia je dlhodobo neudržateľná. Ja som povedal, že nebudem komentovať, lebo chceš k tomu niečo povedať? Nie je tam čo komentovať, sú tam dve finančné skupiny, prečo by sme mali niečo také kritizovať? Odborník nám povedal, že to je úplne v poriadku.
Áno, politolog, ale nenapísali, že ktorý. Ale nejaký politolog, odborník, nejaký... Je to ja si neviem pomôcť. Ja musím si musím povedať to, čo... Musíš to komentovať. Nie, ja iba... Akože, že bude... Vieš, politolog hovorí, že pokiaľ bude dodržaná maximálna transparentnosť pri verejnom obstarávaní... To určite bude. Ale toto nie je problém. Problém je, že ministerstvo spravodlivosti, ktoré má na starosti najmä súdy, bude sídliť v budove nejakej súkromnej korporácie, ktorá nerobí všetky veci, ako som to povedal, ktoré sú s kostolným poriadkom. A teraz bude ministerstvo spravodlivosti naháňať vlastníka budovy, to znamená svojho domáceho, ak niečo bude treba vyšetrovať. Toto to, čo si odborník nepoložil túto otázku? Nemenovaný odborník, alebo možno menovaný. Keď ty si položíš takúto otázku a sa nad tým zamyslíš, tak ako to, že odborníka niečo také nenapadne. Vieš, lebo tak keby boli u mňa a niečo teda by sa mi nepáčilo, že tak ich vysťahujem, rozumieš? Vysťahujem ich. A practe sa kade ľahšie. Ja neviem, či je vhodné pán minister Gábor z Mostu Híd, či je vhodné zobrať jeden veľký, obrovský damoklov meč a zavesiť ho nad ministerstvo spravodlivosti. Neviem, čo na to tá pani s tou váhou v ruke a s tými očami, tak asi nevidí Gála. Keby videla, tak by je zle prišlo. Jednak je slepá, tie oči jej previaže raz Penta, raz JNT. No, takže ministerstvo spravodlivosti bude fungovať s jedným obrovským mečom nad hlavou, ale však prečo nie? Ja tam nepracujem, nie je to ako 40, ale ako občan, ktorý vám budem platiť nájom, teda pre JNT a Pentu, predsa len mám k tomu akési také malé výhrady, ak to volíte. Ľubo, čo máš ty nové? Chcem poukázať na jeden prípad, ktorý som tu spomínal. To je vražda Cervanovej študentky pred 40 rokmi, ktorej sa mali dopustiť vysokoškoláci, ktorí sa zabávali vo V-klube v Mlynskej doline. Potom ju uniesli, znásilnili a zavraždili. To bolo ešte v 76. Boli okolo toho rôzne teórie. Údajne to mali spáchať Arabi, ktorí tu boli, ale z politických dôvodov to potrebovala polícia na niekoho hodiť. Potom bola verzia, že naopak to urobili títo 7 muži z Nitry, ktorí boli aj v 82. odsúdení. A korunu tomu všetkému dal ten najslušnejší novinár, ktorý tu už roky pôsobí, Hríb, keď začal týchto ľudí ospravedlňovať, ešte aj v RTVS-ke alebo v terajšej STV-čke. Niektorí z nich dokonca kúpili klub, kde má tú reláciu pod lampou. V tom klube bol dokonca aj bola Butorová babka. No a robili z nich neviniatka. A teraz novinár Hanus, ktorý pôsobil v týždenníku, v týždni teda, teraz pôsobí v Postoji, a napísal o tom knihu, Hra sa skončila, teraz je v denníku Postoj, odišiel teda z týchto kruhov a našiel dôkazy, ktoré usvedčujú týchto ľudí z účasti na zločine ešte v 76. Tí ľudia boli odsúdení, tie bytosti boli odsúdené, 7 muži, od 4 do 24 rokov väzenia. Pôvodný rozsudok potvrdili aj súdy po roku 1989. Oni stále tvrdia, že sú nevinní, pretože podľa nich sa stali obeťami komunistickej justície a zločineckého režimu, ktorý vtedy vládol. Jasné, že Hríb a tento spolok, ktorý od nástupu Havla prežívajú raj na zemi, budú tvrdiť a tvrdia a budú obhajovať skoro každého, kto za socializmu alebo za komunistov sedel. Áno, sedeli aj politicky, sedeli aj nevinní, ale každý kriminálnik, ktorý sedel, nebol obeťou režimu. Havel, jeho amnestia, vypúšťanie vrahov, lebo to bol nespravodlivý režim. V akomkoľvek režime, nech je akokoľvek spravodlivý a má úžasné princípy, sa nájde ľudská spodina. Lúza. Tak ako oni hovoria spodina,
Áno, ale z ľudského hľadiska, nie podľa farby pleti, etnickej príslušnosti a tak ďalej a tak ďalej. Asociáli, násilníci, sadisti, úchyláci, feťáci a tak ďalej. To žiaľ funguje v každej spoločnosti. Duterte ich na Filipinách strieľa po uliciach, nech nastolí čokoľvek. Žiaľ, takáto vrstva je. Je v Spojených štátoch, je v Rusku, je v demokracii, bola aj za komunizmu. A nemala také netušené možnosti. Takže tým, že boli obeťami komunistickej justície, vyrábali z nich neviniatka. A zaujímavé, že práve tento donedávna názorovo spriaznený novinár Martin Hanus z Týždňa, dnes už denníka Postoj, v tejto súvislosti v knihe Hra sa skončila na základe týchto nových dôkazov, napísal myšlienku, ktorá stojí za to, pretože nedávno sme počuli, ako Butorová babka tvrdila, že názor sa môže zmeniť, veď len hlupák nemení názory. Základná vec je, prečo meníte svoj názor. Pretože je to výhodné pre vás, pretože to prinesie nejaké materiálne výhody, prinesie to kariéru, ste vydierateľní, alebo naopak, áno, zmeníte názor, keď sa dozviete niečo, čo ste nevedeli, čo nedostali ste sa k tomu a to zmení váš názor a vy si priznáte, áno, ja som to nevedel, preto som tvrdil to, čo som tvrdil. A preto chcem uviesť príklad, že aj novinár, slušný novinár, si vie priznať chybu a povedať si, že sa mýlil. Takže tento Martin Hanus, denníka Postoj, v tej knihe napísal. S týmto príbehom, myslím týchto, ktorí znásilnili Cervanova a zabili, s týmto príbehom presviečajú politikov, umelcov aj novinárov a majú úspech. Takto vznikne konšpirácia o sprisahaní komunistickej aj postkomunistickej justície a tejto konšpirácii uveria mnohí, ktorí nemajú radi komunizmus, Mečiara ani Fica. Tejto konšpirácii som dlho veril aj ja, dokonca som bol jej mediálnou súčasťou. O tom práve ide, čo rozprávame. To, keď kritizujete dnešné pomery neoliberálov alebo tzv. Liberálnu demokraciu alebo politiku Spojených štátov, to neznamená, že milujete Sovietsky zväz, komunistickú stranu alebo ste nadšení predchádzajúcim režimom. A pretože mám kritické výhrady, či už k Mečiarovi, Ficovi alebo Dzurindovi, ku komukoľvek, nebudem automaticky preberať všetko, lebo je to zamerané proti ním. Ale ak je to opodstatnené, v poriadku. Ale ak nie, tak sa tým nebudem oháňať. No a zrejme takýmto vývojom prešiel aj novinár Martin Hanus, ktorý zmenil názor minulý rok, keď sa podrobnejšie oboznámil s vyšetrovacím spisom a rozprával sa s ľuďmi, ktorí boli v téme zorientovaní. Najskôr napísal sériu novinových článkov, kde sa priznal aj vlastné chyby. A dnes to dáva mainstream. Aktuality.sk, ktoré majú blízko k týmto názorom, ktoré ala hríb, ala smeti, ala denní gen a podobne. Takže, ale to je tá hra, ktorú vieme, že aha, mainstream, veď dal aj túto informáciu. Za celý týždeň dajú 100 propagandistických príspevkov a teraz hodina pravdy. Tak ako nedávno z UČK s Albáncami a to, čo sa dialo v Kosove, že aha, tam boli aj určité prehmaty a nespravodlivosť, po rokoch to vytiahneme. No tak teraz po 40 rokoch a vlastne celý čas za tých 25 rokov, keď sa riešili tieto veci, bola jedna verzia. Dozvedáme sa konečne od novinára, ktorý patril do toho tábora, že naozaj prehodnotil to, čo zistil, vedel, že bol mediálnou súčasťou niečoho a nebude sveto svete to popierať, lebo to bolo za komunizmu, lebo to môže nahrávať, ako to tam spomína, či Mečiar, či Fico. Toto je tragédia väčšiny novinárov, drvivej väčšiny mainstreamu, že keď sú politicky vyhranení, tak si nepriznajú absolútne nič. Jednoducho jedno, to je ako v prípade Butorovej bábky Kisku. Nebudú ho kritizovať, nebudú na ňo poukazovať, nebudú viesť proti nemu kampaň tak, ako proti iným politikom. Matovič nebude rečniť o tých veciach, ktoré pácha Smer, nebude rečniť o Kiskovi na plné ústa. Hlina o ňom nebude rečniť, Sulík o ňom nebude rečniť. Prečo? Padni komu padni. Kritizuješ Mečiara, kritizuješ Fica, má na svedomí Butorová bábka mnoho vecí, kritizuje aj Butorovú bábku. Prečo nie? Takže klobúk dolu, keď si takto novinár prizná určité veci, pretože zrejme mu išlo o vec a veril v tie veci, že sú to špinavosti, tak odkrýva špinavosti. A zistil, že vlastne slúžil určitým špinavostiam. Tak nie. Pekne o tom napíše knihu, napíše sériu článkov a dištancuje sa od tých tzv. Kamarátov, ktorí mali tú verziu, ktorú mali. To je podobne ako Todt, ktorý bol šéfom kontrarozviedky v SIS. Dnes má tú stránku Ďateľ a píše úplne iné veci. A má iný pohľad na 90. roky, ale neospravedlňuje ich. Ale priznáva, že sa robili manipulácie.
čo si Šimečka nikdy neprizná. Ten vám bude tvrdiť, že od 90. rokov bol aniel, potom bol až dobrý aniel, Butorová babka, ktorému on je teda oddaný a Butorová babka jemu, ale on bol ten dobrý aniel, ktorý pre Slovensko robil maximum. A niektorí nie sú schopní seba reflexie. A to sa netýka len novinárov, tak ako spomíname aj určité etnika, určité štáty a podobne. Obvinujú ostatných, ale sami nie sú schopní nejaké empatie alebo seba reflexie. A ďalšia udalosť, ktorá rezonovala vlastne cez víkend, a darmo niekto bude hovoriť o úrovni duchovnej, etickej, v tom predchádzajúcom režime, ako to bolo, tento konzum, ktorý nastal, dosiahol si, myslím, britskou kráľovskou svadbou najvyšší stupeň duchovnej ubohosti, idiotizmu, primitivizmu. A neviem, čoho by sa ešte dalo nazvať. Lebo vydrž chvíľku, mne to jeden poslucháč niečo písal, ak sa mi to podarí rýchlo nájsť, pretože... Tak a nie, lebo on sa pýta, aha, otázočka na svadbu. Aj? Píše nám Luboš. Nie ty, iný Luboš. Ak by si, Lubošov ak by si je zabudol. Na Slovensku. Dobrý deň. Môžete mi prosím odpovedať, prečo víkendové médiá boli plné nejakej svadby vo Veľkej Británii? Pochopil by som to, keby Slovensko bolo členom British Commonwealth, alebo sa niečo zmenilo? Je to len taká zábava pre masy, alebo je v tom nejaká skrytá správa? Možno som už z tých všetkých konšpirácií zblbnutý. Prečo to bolo také dôležité pre Slovensko? No, myslím si, že to vôbec nebolo dôležité pre Slovensko. My nie sme britsky poddaní, ani nie sme súčasťou Commonwealthu, ale opäť, keď odchádzajú určité bábky, ktoré sú označované za špičkových novinárov ako Baková, ktorá pri jej správach, pokiaľ išlo o Thatcherovu, pokiaľ išlo o Britániu, som mal dojem, že sme britsky poddaní. Tak ako formulovala tieto správy, informácie, ako ich podávala. A dnes tam nie je Baková, sú iní novinári a my sme stále tí britsky poddaní v ich hlavách, pretože v tom anglosaskom svete oni prekonávajú tú bývalú oddanosť Sovietskému zväzu. Aj vtedy sme videli karieristov, prisluhovačov, či to bolo v médiách, či to bolo na pracoviskách, či to bolo v vzdelávacom systéme. Mnohým boli násmiech, niektorí sa ich báli, aby im neuškodili, ale myslím si, že títo ich prekonávajú. Lebo áno, keď sa pochovoval Brežňov alebo Andropov, nevysielali kina, nehrala sa hudba a jednoducho bol celoštátny smutok, ale drvivá väčšina ľudí na to zvysoka kašľala a neprežívala to. Možno zo pár stranických fanatikov aj títo asi hrali. Ale tento idiotizmus konzumný, tí ľudia tým normálne žijú, ja neviem, tí moderátori, ako neprekvapilo by ma pri slaboduchosti jednoducho, najsledovanejšou udalosťou víkendu bola svadba princa Harryho a afroameričanky Meghan. Už teraz som rasista, alebo potom to poviem, televízia CDF, nemecká verejnoprávna, keď hovorila o afroameričanke, tak už ich obvinili z rasizmu. Je američanka, ale je afroameričanka, veď nie je ani eskimačka, nie je ani arabského pôvodu, je afroameričanka, alebo polo. Afro, alebo jak by sa to dalo všelijako kombinovať. Jednoducho živý prenos Londýna priniesli stovky svetových televízií. Tak ako hovoríš, Commonwealth je v poriadku. Čo by keď tým chcú žiť, aj to si myslím, že nie. V celom Commonwealthe sú takto zbláznení. Ale u nás naživo to vysielali aj slovenské a české stanice. Markiza to je akože samozrejme, ale aj ČT24, Nova, u nás TA3. Takže naozaj toto bola najväčšia udalosť sveta alebo v televíziách. Čo teda ako z akého dôvodu chlieb a hry a teraz tento pár mal zaujať celý svet a odviesť pozornosť. Pochopiteľne, že v súvislosti s tým je aj politická hra. To nebola obyčajná svadba, to nie len o tom, že je to nejaká kráľovská rodina, ale to bol cirkus zmene politickej korektnosti. A naplno sa v tomto prípade prejavil denník normalizácie a denník nenávisti. Ten plesal jasal nadšením, keď v titulku bolo černošský reverend, rozvedená nevesta a miesto diplomatov bojovníci za ľudské práva. No úplne unesený bol im tým, že Británia má netradičnú svadbu. No tradície treba roztrhať na marné kusy. Niektoré sú negatívne, ale je mnoho pozitívnych. Všetky tradície treba zahodiť, lebo oni budujú novo degenerovaný svet. A hneď sa teda pochválili, aby sme, nie že my tam hľadáme politickú korektnosť, nie,
Títo neoliberálni fanatici hneď spustili, že svadba princa Harryho s americkou herečkou, afroamerickou herečkou, ukrývala odkazy na feminizmus, multikulturalizmus a černošskú kultúru. Bola to svadba plná odkazov a symbolov. Napríklad táto Meghan, dnes už vojvodkyňa, ja neviem, ale britsky, anglicky a všetci tí vojvodovia asi v hroboch robia vývrtky, tak táto vojvodkyňa... Počkaj, ja si myslím, že skôr starý otec, lebo ten je rasista, kamaráde, ten je strašne rasista. A nebudeme... Prinč Filip? Hej, jasne, no, Filip, no, však, ako, nebudeme si nič nahovárať a môžete zajtra v mainstreame ma rozoberať, koľko chcete. Ten chlap je rasista a je na to 1,5 milióna videí a dôkazov, že proste je rasista a mnohokrát proste sa nedokáže ovládať. On sa nedokáže ovládať, ale že je mu to, hej, že je mu to, vieš, že je mu to, no možno mu to on vadilo. On je nedotknuteľný. Ja len poviem dve veci, keď hovoríš o princovi Filipovi. Keď bol v Číne a bol tam s Britmi, ktorí boli v Číne a začali rozprávať, on im na rovinu povedal, vám už z tejto Číny zošikmeli aj oči. A keď bol v Indii, tak a nefungoval vypínač, hovorí, to musel robiť nejaký Ind. Takže on mal takéto nekorektné veľa veci. A ešte iné, to hovorím také miernejšie, akože, ktoré sa dostali do médií. No, dobre, tak princ Filip je princ Filip. Ale táto vojvodkyňa, teraz sa tešili v tomto neoliberálnom plátku, ako vstúpila sama do kaplnky svätého Juraja, svätý Juraj tiež z toho musel byť nadšený, na hrade Windsor, a uličkou Goltáru kráčala bez sprievodu. Výnimočné gesto, ktorým sa spriečila zaužívanej tradícii a odkázala na feminizmus. Keby sa niekto opačný spriečil tradíciám, afrotradíciám alebo iných kultúr, to by bol rasista. Keď sa afroameričanka prieči britským tradíciám, historickým tradíciám, to je v poriadku. Goltáru ju od polovice cesty viedol princ Charles, jej svokor a pravdepodobne budúci britský kráľ. No, keď toto predvádza britský kráľ, fajn, nová doba. Áno. A princ Harry vlastne, to je všetko pozitívne, pretože princ Harry sa celý čas snažil, aby sa monarchia približila obyčajným ľuďom. Takže si zobral afroamerickú herečku, navyše rozvedenú, no a ukázal, že na čo sú nám nejaké tradície. Toto je to správne smerovanie. Revolucionár. Princ Harry je priam revolucionár, pretože dnes je revolúciou byť buď pod návykovými látkami, buď si meniť pohlavie, alebo propagovať nejaké medzirasové experimenty, to je revolúcia. Dalo by sa to nazvať aj ináč a podobne. Ale všetko ako navzdory týmto tradíciám. Svadba bola v sobotu, čo je v Británii netradičné. Väčšinou sa obrady konajú v piatok. Sobáše v britskej kráľovskej rodine sú v apríli, v júli alebo v novembri. A ešte tá úžasná myšlienka, ktorou sa chvália, svadba bola vo veľkej miere ovplyvnená černošskou kultúrou, čím novomanželia odkázali na zmiešaný pôvod nevesty. Nevšimol som si, že by v iných komunitách, arabských, černošských, afrických, hinduistických, buddhistických, sa snažili ovplyvniť nejakou inou európskou kultúrou, slovanskou kultúrou, germánskou kultúrou, že by tam našali nejaké také prvky a bolo to úžasné. Teraz, ako vidieť v priamom prenose a vo všetkých médiách, je úžasné, že sa pošlapali všetky tradície a robí sa niečo úplne, čo doteraz nemalo obdoby, pretože to je asi znamenie pokroku. A čo svedčí teda aj to o vkuse obyvateľstva, nielen nášho, trojhodinový program v cieľovej skupine 12+, sa stal najsledovanejším programom dňa všetkých slovenských televízií. Hovoríme o Markize. Na tento cirkus kolotočový sa pozeralo 423 tisíc divákov a v cieľovej skupine 12 rokov až 54 išlo o najsledovanejší nešportový program dňa na celom slovenskom trhu. Potom sa už na to pozeralo vyše 500 tisíc divákov vo veku nad 12 rokov. To bola situácia u nás. No tak čo si budeme robiť ilúziu o značnej časti obyvateľstva, keď tento novinár, až som meno jeho hrozne zabudol, ktorý tak častuje Slovensko a slovanstvo všelijakými škaredými. Arpád Šoltés. Keď takto častuje všelijako. No tak tu by mohol povedať, že to je divácka spodina.
toto, čo predviedli, že toto je najsledovanejší program, pretože oni prežívajú to, čo žije britská kráľovská rodina v strede Európy. No ale horšie na tom bola nemecká verejnoprávna televízia CDF, ktorá samozrejme tak veď pokrývali britskú kráľovskú svadbu, ale vyvolali silnú vlnu kritiky na sociálnych sieťach. Teraz sociálne siete neoliberálkom zrejme vyhovujú, pretože im vyčítali rasizmus. Prečo rasizmus? Moderátori si dovolili označiť spev gospelového zboru, ten černošský zbor, ktorý tam teda spieval, ako krásne čierny. Oni to nekritizovali, oni vám povedali, že je krásne čierny. A Meghan, teda dnes už vojvodkyňu, a ďalších návštevníkov afro označili za exotických. Už aj to je zlé. Neviem, ako ich treba nazývať, ako jasné Američania. Neviem, ako je to v nemčine, ale v slovenčine, keď ťa niekto označí exotom, tak to neznie dobre. No, takže boli exotickí, zbor bol krásne čierny a to už je všetko. Rasizmus, no a ešte prišla perlička, keď v jednom okamihu jeden z moderátorov CDF povedal, že to sú dredy, čo má Meganina matka. A ten druhý mu odpovedal, nie, to sú kučeravé vlasy, ktoré boli trošku narovnané, rovnako ako to Meghan pravdepodobne robí celú dobu. Veď to mohlo byť vtip, veď v súvislosti s inými by to bol ohromný vtip. Nie, tu sa nesmie hovoriť nič. Takže aj na Twitteri, aj do vysielania bolo veľké množstvo, vidíme, že aj Nemci, nielen na diváci Markízy, množstvo mailov, telefonátov, divákov, ktorí sa pýtali, jedni chválili, ďalší kritizovali a boli aj takí, ktorí na Twitteri písali, že od kongresu strany NDP, to je Národno-demokratická strana Nemecka s vyhranenými názormi, na minulosť aj súčasnosť, vraj nezaznelo toľko rasistických sloganov. Takže nemožno už vôbec povedať, ja neviem, či už čierna farba asi či nebude existovať, alebo biela nebude existovať, ale je to na hlavu postavené. A tým rasizmom bolo aj to, že tí moderátori v CDF zdôrazňovali, že ide o afroamerickú kultúru, afroamerický pôvod účastníkov a podobne. Čiže toto všetko už je ťažký rasizmus. No, dobre, však ale zase môžeme byť spokojní. Tento spolok Cokov bol niečím cez víkend zamestnaný. Vítajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny, Lubo. Áno, počujeme sa. Počujeme sa. Tému začneme trošku netradične, lebo ja sa ospravedlňujem, ale pán prezident mal na Globseku taký prejav. A práve ja som si to nechával na dnes. Pustím vám, ako to okomentoval Eduard Chmelár. Zoberte si z toho domov, čo chcete. Andrej Kiska už narozprával v zahraničnej politike všeličo, ale jeho posledný prejav na konferencii Globsec bol z tohto hľadiska nočnou morou. Hlava štátu povedala, že najväčším ohrozením našich národných záujmov sú tí, ktorí sa snažia o ochranu suverenity Slovenskej republiky. Treba sa potom spýtať, ak mu tak prekáža suverenita Slovenskej republiky, prečo chcel tak veľmi stáť na jej čele. Pán prezident povedal veľa slov a najčastejšie opakoval, že naša politika štátov strednej Európy je bezkrupulózna. Pohrdavo sa vyjadroval o všetkom, čo nejakým spôsobom protirečí politike Spojených štátov. Chcem preto pánovi prezidentovi pripomenúť niekoľko vecí. Vážený pán prezident, bezkrupulózna politika je to, ak na jednej strane brojíte proti Rusku a jej režimu, a na druhej strane nazývate tureckého diktátora svojim priateľom a turecký režim ostrovom stability. Bezkrupulózna politika je to, ak chodíte do afrických krajín, ktoré sú na rebríčku najskorumpovanejších režimov a kážete doma niečo o korupcii. Bezkrupulózna politika je to, ak na jednej strane odsudzujete anexiu Krymu a na druhej strane ste chceli nezávislosť Kosova. Bezkrupulózna politika je to, ak z vašej iniciatívy dnes posielame provokatívne na ruské hranice slovenských vojakov, keď ich posielame na hranice štátu, ktorý znižuje svoje zbrojenie o 20%, ktorý nám ničí
neublížil, ktorý v posledných rokoch, ktorý sa nám ničím nevyhrážal, ktorý sa neprejavoval nejako nepriateľsky, na rozdiel od vašich rečí, na rozdiel od vašej posadnutosti Ruskom. Pán prezident, bezkrupulózna politika je to, ak si nevážite suverenitu malých štátov, ak sa podlizujete hegemónovi, ak robíte všetko preto, aby ste naplňali jeho záujmy a nie záujmy tohto štátu. Mňa naozaj mrzí, že Globsek sa zvrhol na konferenciu, na prestížnú konferenciu, na ktorú chodia rozprávať prevažne vojnoví štváči, generáli, zbrojársky lobisti a ľudia, ktorí štvú do vojny. Aj preto som sa rozhodol, že na jeseň tohto roku sa pokúsim zorganizovať medzinárodné mierové fórum tu na Slovensku ako protiváhu k takým akciám, ako je Globsec. Lebo už konečne musí zaznieť hlas mieru. Musí zaznieť od politikov, od diplomatov, od umelcov, od všetkých mierumilovných ľudí. Aby sme vám ukázali, že nie sme ako vy. Že my si tu v Strednej Európe želáme predovšetkým mier a spoluprácu so všetkými, ktorí chcú byť s nami priateľmi. Lubo? Až mi to tých vyrazilo. Aj mne. Pretože Eda Chmelára sledujem od 90. rokov a jeho aktivity. A asi začala predvolebná kampaň prezidentská, keďže Edo chce byť, nie je to môj priateľ, ale familiárne mu hovorím Edo, ale v určitom inom zmysle. Ja si veľmi dobre pamätám ako svetoobčana, kozmopolitu, ktorý túžil po objati celého sveta a za ruky sa držal s Beňovou a Havranom v boji proti fašizmu. Ja viem, teraz sa to dá oponovať všelijako, ale jednoducho s takýmito ľuďmi a dnes mu záleží na suverenite Slovenska a na dobrým vzťahom s Rusmi, pretože má pravdu, áno, to sú tie provokácie, to je to napätie, ktoré sa vyvoláva. O Kiskovi má 100% pravdu. To je jedna vec. Ale druhá vec, osoba kandidáta na prezidenta Eduarda Chmelára s tým, že zrazu s tým svojím slovenským národným cítením ide už oslovovať občanov, s tým, ako mu záleží na miery. A je to pekné všetko, ale ja by som prijal to, aby povedal, prečo dospel k tomuto názoru, či sa mýlil, čo Beňová Havran, prečo, ja viem, bojoval proti fašizmu, to bolo vždy 14. marca na výročie prvého slovenského štátu, ale takisto môžem mať na to názor a nebudem sa len preto, že majú v niečom podobný názor s takýmito bezcharakternými kreatúrami, ktorým nikdy nešlo o suverenitu Slovenska. Ale ja to chápem, mohol sa mýliť a mohol sa dozvedieť iné veci. Ale chýba mi taká sebareflexia povedať, viete, čo ja som v 90. rokoch preto robil tieto veci. Títo ľudia ma oslovili preto. A ja to dnes vnímam ináč na základe toho, že ale takto sa mi tá zdá, že je to vyslovene účelové, je to politicky tendenčné a je to na každom voličovi. Nech sa rozhodne. Ale tak, ako neverím Butorovej babke, tak neverím ani Eduardovi Chmelárovi. No, dobre. Ja to komentovať nebudem. Čo teda ten Globsec skončil? Globsec. My sme avizovali, je to každoročná seansa, a je to 13. ročník s tým teda, že sa chválili, že teraz tam bude najviac rečníkov a najviac hostí. Preto je ten titulok Luna Park. Luna Park, fráz propagandy a lacných atrakcií. Luna Park v tom zmysle, že na Luna Parku sú kolotoče a strelnice. Kolotoč môže byť zaujímavý, ale je to stále dookola to isté. Preto keď hovorí kandidát na prezidenta Chmelár, že Globsec sa zvrhol, on sa nezvrhol, on vždy bol taký. Bol súčasťou jednoznačnej kampane. Nie proevropskej, pretože oni si dávajú nálepku proevropská. Sú mnohí Európania, ktorým záleží na budúcnosti, ale nevnímajú to cez Európsku úniu a cez Brusel. Takže vždy probruselský, vždy provošingtonský, vždy propentagonský a vždy proaliančný. Taký bol vždy Globsec. On sa nikde nezvrhol. Myšlienka mierovej konferencie je tiež pekná, ale ako hovorím, už sa zbierajú bodíky na voľbu prezidenta. To sa dalo aj bez toho, či kandidujem na prezidenta, jednoducho mám svoje postoje a obhajujem si a snažím sa teda v tom smere niečo robiť. Tak by som bral Eduarda Chmelára, ale takto sa mi to zdá vždy
naplánované, účelové, ale tá kritika je na mieste, pochopiteľne. Takže kolotoče a strelnice z toho dôvodu, že v tomto prípade si strieľajú z nás. To mal pravdu, že tam chodia všelijakí generáli a všelijakí odborníci a tými lacnými atrakciami, to práve chcem uviesť, to sú tí hostia, to sú tie ceny, ktoré sa tam rozdávajú. To sú naozaj jak vystrelení medvedíkovia, ospravedlňujem sa medvedíkom, na strelniciach. Pretože oháňať sa tým, že tu bude 140 rečníkov a že sa zúčastní 1000 hostí zo 70 krajín sveta, ale o čom budú tí rečníci hovoriť? Čo ten klub 1000 hostí znamená názorovo? Lebo to nie je diskusia, to nie je debata, to je jeden jediný názor. A to, že tam príde český premiér a to, že tam prídu ministri zahraničných vecí a príde námestník šéfa americkej diplomácie Mitchell, alebo prvýkrát na konferencii bola globálna komisia pre stabilitu kybernetického priestoru, už tie názvy, už tie postavičky a podobne, a ešte to financovanie, to je ten unikát, to je ten zvláštny lunapark, to je tá atrakcia, ktorá tam je. A my všetci máme byť z toho unesení. Takže tie vystúpenia, ktoré tam boli, prezidentové sme už spomínali, tak preto hovorím, opodstatnené boli tie výhrady a opodstatnená bola tá kritika, pokiaľ išlo o konkrétne výhrady a argumenty. No a predviedal sa tam ďalšia babka, Ficová babka, premiér Peter Pellegrini, ktorý tam tiež vystúpil. A od neho sme sa dozvedeli, veď preto hovorím, že to je stále dookola to isté, a oni si z nás strieľajú, s hlbokou myšlienkou, že Aliancia poskytuje bezprecedentnú mieru bezpečnosti a Európska únia ekonomický rozvoj. Veď akéže kritické výhrady by mohli byť k politike NATO alebo k politike Európskej únie. Absolutná dokonalosť. S tým teda, že nechybal tam ďalší predstaviteľ a to je Korčok, štátny tajomník na ministerstve zahraničných vecí, ktorý nám tiež vysvetlil, kam patríme. To je tá myšlienka, ktorú takisto sme citovali Daniel Milo, to je, v súčasnosti je to expert Globsec Policy Institute, ktorý bol predtým ľudia proti rasizmu a potom na ministerstve vnútra, odborník na extrémizmus. No a tomuto bojovníkovi proti extrémizmu, militantný extrémizmus a skôr by som povedal extrémizmus militantov a rôznych geostrategov tomu neprekáža, ale nepáči sa mu, že na Slovensku viac ľudí vníma náš štát, ako keby bol v nejakej podľa neho sivej zóne, ako niekde medzi Západom a Východom a ako keby sa oslabovala naša identifikácia s prozápadným smerovaním, pokiaľ ide o integráciu do Európskej únie a NATO. Takže my musíme jednoznačne patriť v tomto prípade k Západu, včera k Východu, dnes Západu, hoci my sme v strede. A myšlienka neutrality garantovanej, to sme rozobrali, to je na dlhšiu debatu a argumentáciu, ale aspoň pokúsiť sa o to, no v prípade týchto ľudí vôbec neprichádza do úvahy. Oni sú piata kolona EU a NATO, takže čo budú iné rozprávať? A s tým, že aj premiér Pellegrini prišiel s ďalšou úžasnou myšlienkou, už tu máme to zaklinadlo, liberálna demokracia. Keď uviedol, že dochádza k istej strate dôvery v liberálnu demokraciu, prečo asi? A preto je potrebné zaoberať sa problémami kyberbezpečnosti, dezinformácií a hybridnej vojny, ako keby, neviem, Butora všetkým písal tie isté prejavy. Mňa by zaujímalo, či Pellegrini si myslí, že tie ťažké milióny, ktoré rozdala Matečná mafiánom a kdejakým figurkám, či to Rusi jej držali nejaký starý samopal ruský pri hlave, či tomu, jak sa volá ten panák na ministerstve školstva, spomeniem si, posluchači, viete, rozdal 600 miliónov, tiež mu tam Putin stál s búchačkou pri hlave a všetky ostatné kauzy, ktoré vyliezajú, aj Počiatek, Bielonosy a všetci títo, to všetko Putin? Lebo toto je dôvod, prečo ľudia strácajú dôveru v takzvanú liberálnu demokraciu. Nie je to, že tá myšlienka, buď niekto sa jej natchne, alebo normálny človek ju zapudí, ako poviem vám to tak, ako je, ale dôvera v štát a v políciu, v prokuratúru a v súdy,
To nevznikne, že jedného dňa sa zobudí Slovák a povie, ja im neverím. Nie. Toto je to konštantné zneužívanie právomoci verejného činiteľa, tie konštantné rozkrádačky a tá konštantná korupcia. Preto ľudia tomuto systému neveria. Toto sú dôvody. A pokiaľ vás k tomu Putin nenútil, tak to nezvalujte na neho. Lebo to znie dosť hlúpo a ubohé celé toto. No to Rusko nás ohrozuje dezinformáciami, hybridnou vojnou a to, že ľudia prestávajú veriť v inštitúcie a v liberálnu demokraciu, ale my máme v súčasnosti takého premiéra, ktorý sa hlási k plánom francúzskeho prezidenta Emmanuela Macrona. No, mám dojem, že to už bude silná trojka v Európe, Macron, Merkelová, Pellegrini. Pretože pokiaľ ide o reformu Európskej únie, Pellegrini tvrdí, že nemôžeme len lamentovať o stave únie. Musíme konať rýchlejšie. Neviem, čo chce konať rýchlejšie. Ten stav únie, prečo je taký, aký je. Keby aspoň, preto verím, že kolotoče sú to dookola to isté. Veď nech hovoria o tých problémoch, ktoré sú. A prečo sú tie problémy? A prečo sa stráca dôvera? Nie, že my ideme riešiť problém Európskej únie a ako Pellegrini s tým, že je potrebné udržať jednotu Európskej únie. Jednotu, ktorá vyhovuje komu? Na základe akých cieľov? Čo je to tá jednota Európskej únie? Aby bol Macron a Merkelová spokojný? Aby bol Brusel spokojný? Veď už sme počuli, že suverenita je na nič, národné štáty sú na nič. Takže o akú jednotu Európskej únie ide? Aby Pellegrini s Macronom a Merkelovou niekde pozoval na fotkách. Takže o tejto akcii vypovedá aj to, že v rámci tohto bezpečnostného fóra, to je antibezpečnostné fórum, pretože spôsobí destabilizačne vo vzťahu ku krajinám, ktoré sú mimo EÚ a NATO. Ale v rámci tohto Globseku sa udeľujú ceny. Je česká a slovenská transatlantická cena, a v medzinárodnej kategórii ju získal viceprezident think tanku Atlantická rada Damon Wilson a česká osobnosť predseda vojenského výboru NATO generál Petr Pavel. No, dvaja protiruskí štváči, ktorí ako vidia na obzore apokalyptickú vojnu s Ruskom. A táto, len treba uvieť, že táto cena sa udeľuje dvakrát do roka. Raz na medzinárodnej bezpečnostnej konferencii Globsec a druhýkrát počas dní NATO v Ostrave. A ja viem, nespomínam si na dni Varšavskej zmluvy, ale dni NATO v Ostrave sú. A odovzdáva to teda Globsec a existuje Česká euroatlantická rada Jagello 12. A odovzdávajú ju osobnosti, ako sme počuli, Atlantická rada Damon Wilson a generál Petr Pavel. A tieto osobnosti, podľa nich, tieto osoby, významnou mierou prispeli k posilneniu transatlantických väzieb, mieru, prosperity a stability v euroatlantickom priestore. No vieme, ako prispieva k stabilite NATO, kde sa objavia ich vojaci. A vieme, ako sa posilňujú väzby, keď branami do Korana vítaným imigrantov ideme zaplaviť ďalších, ktorí s tým nesúhlasia. A len tak pre zaujímavosť, aby bolo jasné, že kam patrí Globsec. V minulosti za slovenskú stranu získali toto ocenenie bývalí ministri zahraničných vecí Eduard Kukan, likvidátor Srbov, a bývalý Eštebáčik a KGBáčik a prisluhovač komunistickej diplomácie a dnes najväčší demokrat a bývalý poslanec Europarlamentu, Pavol Demeš a bývalý veľvyslanec USA Martin Butora. No tak to je zostava. Kukan, Demeš, Butora. To sú tie osobnosti, ktoré posilňujú, väzby posilňujú. Áno, to prepojenie Bruselu a na toto oni posilňujú. Ale čo oni majú s mierom, s prosperitou a stabilitou? Ťažko povedať, len podľa nich. No a na českej strane to dostal napríklad Michal Žantovský. Takisto bývalý veľvyslanec v Spojenom kráľovstve. No, havloidná figurka. A teraz prichádza perlička. Zahraničnými držiteľmi českej a slovenskej transatlantickej ceny sú bývalý minister pre vnútornú bezpečnosť USA Michael Chertoff, tak to je nositeľ mieru a stability, šéf teda pre vnútornú bezpečnosť USA, no a balkánska mesiárka Madeleine Albrightová. Takže keď týto... Chertoff, inak, aby ste chápali, lebo toto je niekoľko rokov stará informácia, bol zapletený do veľmi škaredej korupčnej aféry, takže
Len aby ste vedeli, kto je čertov. Ale nájdete si to, vygooglite si ho. Krásavca. No takže toto je, to je ukážka toho, že kam patrí táto inštitúcia. A to, že prekáža Globseku, že by my sme mali byť v nejakej sivej zóne, lebo my máme byť včera pajáci východu, dnes pajáci západu, a to je to správne smerovanie, tak to isté prekáža teda aj našej diplomácii, štátny tajomník ministerstva zahraničných vecí Korčok, ktorý sa pustil aj do V4 s tým teda, že keď v júli prevezmeme predsedníctvo V4, nebudeme tlačiť našich kolegov do oblastí, v ktorých sa nevieme zhodnúť. No my by sme sa tu mali v prvom rade zhodnúť. Tu V4 označil, že to je taký pragmatický spolok, že kde sa snažíme spolupracovať tam, kde sa dá, ale tam, kde sa nedá, nebudeme tlačiť. Takže my sa radšej podvolíme niekomu inému, namiesto toho, aby sme tu hľadali spoločné body. Pretože on tak reagoval, tam bola otázka moderátora diskusie Meťua Karničníka z týždenníka Politico, či V4 stále zdieľa spoločné hodnoty, keďže Slovensko je vnímané ako viac proevropské. A už tu je ten klin, ktorý sa vráža. Vidíte, tí Maďari, Poliaci, s tými sú problémy, ale vy ste takí proevropskí, takže čo s tou V4? No, takže aj Ivan Korčok v rámci diplomacie Lajčáková pravá ruka je tiež takýto proevropský, že my s tou V4 jasné, že nebudeme nejako tlačiť na našich kolegov. Ale Korčok zároveň upozornil, že je nebezpečné rozdeľovať Európsku úniu na východ a západ. No a kto ju rozdeľuje týmto prístupom? Takže on nesúhlasí, že by to malo byť takto vnímané. A poukázal na to, že ten nesúhlas V4 začal tým s tou myšlienkou povinných kvót pre rozdelené žiadateľov o azyl. No ale keby sa k tomu vyjadril, keby obhajoval pozíciu V4, to by bolo pekné, no ale to samozrejme nemôžeme od neho očakávať. Takže no, okrem iného, to, čo sme už spomínali na záver, ten prínos Globseku, pretože oni vypracovali komplexnú iniciatívu zameranú na budúcnosť NATO. NATO a jeho plánovači čakajú len na to, že z Bratislavy, z Globseku im poradia, čo majú v budúcnosti robiť. Lebo to je výzva, na základe ktorej by sa malo NATO orientovať v nadchádzajúcich rokoch, s tým teda, že to vypracovali experti, a v tom zase mal pravdu Chmelár, keď hovorí, že čo to je za spolok, pretože tú štúdiu, ako sa má na to adaptovať, akú na budúcnosť, tak vypracovali len tie mená. Americký generál vo výslužbe John Allen, bývalý talianský minister obrany Di Paola, nemecký generál vo výslužbe Langheld, britský strategický analytik Julian Lindley French, americký diplomat a bývalý zástupca generálneho tajomníka NATO Veržbov a bývalý slovenský veľvyslanec pri NATO, dnes riaditeľ inštitútu Carnegie Europe, Tomáš Balášek. No a oni v tejto štúdii, na ktorej pracovali 18 mesiacov, dospeli k tomu, že NATO by malo meniť svoju strategickú koncepciu, pripraviť sa teraz bude júlový summit v Bruseli a o rok by už malo prijať novú strategickú koncepciu, no a tam by mal byť odstrašujúci a obranný postoj NATO. Oni sa len bránia, izraelské obranné sily, ale zároveň majú odstrašiť protivníka. Vytvoriť strategické partnerstvo medzi NATO a EÚ, veď tam nie je partnerstvo. Politika bezpečnostná EÚ je absolútne podriadená NATO v praxi a hlavne americkej armáde. Hľadať vyvážený vzťah s Ruskom, konfrontáciou sa hľada vyvážený vzťah, provokovaním, vyprovokovaním revolúcií, dosadzovaním svojich figúrok, posielaním vojakov na hranice, tým sa vytvára vyvážený vzťah k Rusku. No a samozrejme boj proti terorizmu, ktorý oni spúšťajú. Takže táto komplexná štúdia, teda už vraj je o ňu na to veľký záujem a bude mať vplyv, to tvrdia oni. Takže predstavte si, že tuto tieto múdre hlavičky a tento výbor expertov na základe nášho Globseku radí, ako sa na to bude vyvíjať, lebo na to by si asi nevedeli poradiť, že čo ďalej v budúcnosti, akú politiku uplatňovať. Hovoria o miery a o stabilite, tak by mali nachádzať styčné body alebo možnosť kompromisu medzi Západom a Východom a nie vlastne sa pripravovať na nejakú konfrontáciu a hovoriť budú tomu vyvážené vzťahy s Ruskom. Tak preto hovorím, že ale v Luna Parku sa zabavíte, to je pravda, hlavne deti sa zabavia,
Ale myslím si, že z týchto kolotočov a z tejto strelnice nebude mať nikto radosť. Len tí, ktorí na tom pracujú, lebo tí sú za to pekne odmeňovaní, pekne honorovaní, dávajú si všelijaké funkcie. Vidíme, včera si bol veľvyslanec, dnes budeš riaditeľ inštitútu. A jednoducho títo ľudia si vytvárajú svoju pozíciu a sťahujú do nebezpečenstva a do budúcej katastrofy celú Európu, ale budú nám hovoriť, že to je mier, bezpečnosť a stabilita. No, ja ešte pred prestávkou, bol nám preposledný článok, ktorý pred 50 minútami vyšiel na Ďateľ.sk. Ja z neho prečítam, už je zverejnený u nás na stránke, a volá sa, že médiá hlavného prúdu intelektuálne zlyhali, ale ja vám z neho prečítam, venujú sa tej stránke konšpirátor.sk a píšu toto. Projekt Konšpirátor.sk nie je žiadnou verejnoprospešnou iniciatívou, ako to navonok prezentuje. Realita je prozaicky prostá. Cieľom projektu je diskvalifikovať konkurenciu a zachrániť tak čo najväčší objem webovej reklamy pre internetové médiá hlavného prúdu. Ako marketingový ťah je to síce úctihodne prešibaná myšlienka, no z vecného hľadiska z projektu Konšpirátor.sk srší neodôvodnená intelektuálna arogancia, navyše postavená na veľmi chabom rozumovom výkone. Avšak tam je hudec, ten to je veľký vedec. Bojovníci proti konšpiračným teóriám a v online priestore o sebe tvrdia, že sú verejná databáza webových stránok s neserióznym, klamlivým, podvodným, konšpiračným alebo propagandistickým obsahom. Pomôžeme vám zabrániť tomu, aby sa vaša reklama zobrazovala na weboch, kde môžu poškodiť vašu reputáciu. Toto je citácia od tých tam od Smatanovcov. A Ďateľ.sk píše ďalej, že ak by sme mali brať autorov citovaných vied za slovo, internetová inzercia by sa na Slovensku musela zo dňa na deň skončiť, pretože každý spravodajský web na tomto trhu, portály hlavného prúdu rozhodne nevynímajúc, produkuje neseriózne, klamlivé, podvodné, konšpiračné a propagandistické obsahy. Prikopníky medzi nimi sú predovšetkým denník N a SME, ale nezaostávajú ani aktuality a ďalšie samozvané strážne veže pravdy a morálky. Celý článok si môžete prečítať buď na Ďateľ.sk alebo u nás na infovojna.sk. To je práve ten novinár Todd, bývalý Siskar, ktorý v 90. rokoch bojoval proti mečiarizmu a tí, ktorí ďalej fanaticky vidia mečiarizmus, vo Ficovi vidia v tom, že ľudia kritizujú EÚ a NATO a podobne a návrat do 90. rokov, tí sa neposunuli nikde ďalej. Ale zdá sa, že novinár Todd uvažuje veľmi realisticky. A to, čo bolo aj pred chvíľou, my hovoríme o Globseku, hovoríme, čo títo ľudia hlásajú, máme iný názor na to, značná časť obyvateľstva takisto, pretože tam ich varujú tie prieskumy, tak to tu šíri propagandu. My vyzývame na diskusiu, poukazujeme na fakty, na to, že oni hrajú svoju probruselskú a pronatovskú propagandistickú hru. Takže kto tu šíri propagandu a dezinformácie? O akom vyváženom vzťahu s Ruskom hovoria? Čo majú Rusi? Nechať vraždiť Rusov na Ukrajine? Majú im vrátiť Krym? To budú vyvážené vzťahy. A o tom diskutovať nechcú. Takže kto je tu dezinformátor? Vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Lobo, a poďme sa teda pozrieť na tú staronovú ruskú vládu. Myslíš si, že urobil Putin dobrý ťah s tým Medvedevom? To je veľký otáznik. Berme fakt, Rusko si robí svoju politiku. Putin je najdôveryhodnejší politik, zvolili si ho ľudia. Či sa to niekomu páči alebo nie, či je niekto vítač Červenej armády alebo sovietských poriadkov, alebo teda neprejavuje nenávisť k Rusku, berme fakty, ktoré sú v Rusku. A pokiaľ ide o novú vládu, ja ešte nadviažem, keď bojujú stále o tú stabilitu a o ten mier a podobne, tak len uvediem nedávny prieskum televízie ARD. Ukázal, že Rusku verí 30% Nemcov, Spojeným štátom 25%. To bol prieskum spoločnosti Pew Research na konci minulého roku, ktorý ukázal, že pokiaľ ide o Trumpa, amerického prezidenta, tak mu dôveruje 11% obyvateľov Nemecka, Putinovi 25%. Takže aj to sú určité výsledky a nálady, na ktoré treba reagovať a nie považovať ľudí za Putinových agentov alebo nejakých konšpirátorov. A pozrieme sa teda na zloženie novej vlády. Tie rozhodujúce posty v novej ruskej vláde vlastne zostávajú bez zmien. My sme mali predtým poslucháča, a dostaneme sa aj k Sejkrovi, ktorého spomínal, že s tým Medvedevom, že tam vidí určité problémy. No, trošku sa na to bližšie pozrieme. Takže
Tie rozhodujúce posty zostávajú bez zmien a vlastne prezident Putin akceptoval návrhy na obsadenie ministerských postov, ktoré mu predložil premiér Dmitrij Medvedev, ktorého aj navrhol za premiéra. Čo je dôležité, ministrom zahraničných vecí zostáva Lavrov. Ministrom obrany je naďalej Sergej Šojgu, ktorý, my sme to už spomínali v jednej relácii, ale vrátime sa, tam sú dve skupiny, progresivisti a siloviky, čiže tí, ktorí uprednostňujú silové riešenia a nepoddávanie sa, a progresivisti, ktorí by chceli tak viac prozápadné a proliberálne zmeny, ktoré sú pripisované práve Medvedevom. Šojgu a Lavrov sú ale veľmi kľúčové postavy v ruskej vláde. Veď práve. To sa obával aj Seiker, že či tam zostanú alebo nie, ale zase sú tam iné postavy, z ktorých má obavy. Minister financií zostal a aj minister vnútra. Takže dôležité posty zostali. Nemení sa ani ďalšie obsadenia postov dôležitých, a to je minister ekonomického rozvoja, priemysel, obchod a tak ďalej. Ale Putin prijal všetky Medvedevové návrhy na zloženie nového kabinetu s tým, že uviedol, tí nominovaní sú dobre známi, majú dobre pracovné skúsenosti a osvedčili sa. A zároveň po stretnutí s Medvedevom podpísal aj výnos o novej štruktúre federálnych výkonných orgánov, takže teraz v novej vláde je 10 vicepremiérov a 22 ministerstiev. S tým teda, že 13 ministrov zostalo aj 4 vicepremiéri. O čom to svedčí, má taký názor ruská redakcia BBC na svojom webe, kde uviedla, že vlastne zmeny oproti predchádzajúcemu zloženiu vlády sú minimálne. Takže experti, aký, nevieme, zrejme v rámci BBC, to považujú za dôkaz, že vláda bude ako doteraz plniť úlohu vykonávateľa rozhodnutí Putina a Kremľa a nebude smieť samostatne uskutočňovať reformy. To, čo sme sa bavili, on dôveruje Medvedevovi už z akých dôvodov, takže sú spojení vlastne kariérou, spoločne prišli a menili si aj posty prezidenta, premiéra, prečo by to menil. A čo je dôležité, že na predchádzajúci Medvedevov prvý zástupca, Igor Šuvalov, ktorý tam už teda nie je, mal povesť umierneného liberála, ktorý obhajuje záujmy určitých skupín biznisu. Takže ten tam teda nie je. Ale je tam postava, ktorá by tam nemala byť, aj podľa Sejkra, Vitali Mutkov. Počas jeho pôsobenia v predchádzajúcej vláde ako ministra športu a potom vicepremiéra vypukol ten medzinárodný škandál okolo štátom riadeného dopingu ruských športovcov. A to je figurky, hybte sa. Teraz bude mať na starosti stavebníctvo. Z ministra športu, minister stavebníctva, no asi ho niekam upratali. Je tam jedna zaujímavá postava. Na čele ministerstva pre mimoriadne situácie je Evgenij Ziničev. To je bývalý gubernátor Kaliningradskej oblasti a bol dlhé roky Putinov osobný strážca. On s médiami veľmi nemusí, keď bola inauguračná tlačová konferencia ako gubernátora Kaliningradskej oblasti, tak celá tá tlačová konferencia trvala 46 sekúnd. No, netreba asi veľa rozprávať. Takže, a predtým pôsobil ako zástupca riaditeľa FSB. Takže toto je človek, ktorý riadi ministerstvo pre mimoriadne situácie. Zrejme má maximálnu Putinovú dôveru, keď bol jeho osobný strážca. A pokiaľ ide o, teraz sa dostaneme k tomu teda, pokiaľ ide o ruskú vládu, to je jeden z najväčších exekutívnych orgánov v Európe. Tam je 1500 zamestnancov a okrem ministerstiev je tam 50 federálnych úradov a agentúr. A 4 kľúčové rezorty, ministerstvo vnútra, obrany, zahraničia a ministerstvo pre mimoriadne situácie, riadi priamo prezident. Tam sú tí najdôležitejší ľudia, na ktorých sa môže spoľahnúť. A teraz tá informácia, ktorá bola aj v súvislosti s našim posluchačom, ktorý Seiker, ktorý má vlastný blog, prispievajú mu tam ľudia z celého sveta, je to bývalý analytik, ktorý pôsobil na Floride, teraz pôsobí na Islande a má celkom prezieravé komentáre. No a on vlastne v jednom zo svojich komentárov, ale to bolo ešte 7. mája, čiže ešte pred zostavením vlády, ale jeho zarazilo, že Putin opätovne menoval Medvedeva premiérom. Sú sily v Rusku, ktoré sú síce na Putinovej strane, ale Medvedeva nemusia. A tak sa objavili aj komentáre a titulky. Putin zradil národ, pre Medvedeva sme nehlasovali. Pretože to opätovné menovanie Medvedeva je akýmsi symbolickým aktom, ktorý
podľa Sejkra alebo podľa určitých ruských kruhov, nemusí to tak byť, že nenastane nejaká očista od, oni im hovoria atlantickí integracionalisti, čiže integrácia v rámci tých atlantických štruktúr, hovoria teda, že ide o atlantických integracionalistov a rôzne rázumné postavy, ktoré presadzujú Medzinárodný menový fond, Svetovú obchodnú organizáciu, Svetovú banku a podobne, akási piata kolona v Kremli. A že práve to je akýsi ekonomický blok ruskej vlády, veľmi neobľúbený, ktorý však s postavou Medvedeva zostáva teda pri moci. A tu je v súvislosti s tým, že opäť bol menovaný Medvedev a určití ľudia, niektorí sa predsa len zmenili, ale nie na kľúčových ministerstvách, vyvolávajú pochybnosti, lebo neexistuje len Putin a proliberálna, prozápadná opozícia, ale sú kruhy, ktoré sú, to sú tí siloviky, ktorí sú silne národne orientovaní, rusky orientovaní a im sa zdá, že dokonca aj Putin je v tomto smere tým slabším článkom, hoci má tú pozíciu, akú má. A to sú len obavy, to sú hypotézy, že keď budú títo Medvedevovci pôsobiť vo vláde, tak je možné, že sa zmierni postoj Ruska, pokiaľ ide o Sýriu, pokiaľ ide o Donbas a s tým, že sa v ekonomickom vnútornom kurze začne presadzovať akýsi mäkký liberalizmus. A to sa všetko spája s tým, že je opätovne menovaný Medvedev. Ale aj Sejker hovorí, to neznamená, že sa to musí stať. V týchto silne pronárodných kruhoch sa takto reaguje v tomto zmysle, ale je tu ešte jedna taktika, ktorá sa používa na, proti Putinovi a Sejker na ňu poukazuje, čo je jedna z najefektívnejších technik používaných Putinovými nepriateľmi, je nekritizovať ho priamo, ale obviňovať ho zo slabosti a nerozhodnosti. Už v minulosti boli také prípady, keď ho obviňovali, že vlastne keď Rusi zamedzili ten jeden z tých prvých plánovaných amerických útokov na Syriu a odstránili chemické zbrane, že sa Syria zbavovala, vtedy mu vyčítali, že odzbrojuje Syriu, že sa zbavuje zbraní, ktoré má. Potom zase boli rôzne úvahy, či nezapredajú Rusi Donbas a nenechajú ho na pospas Ukrajine. Ďalšie bolo zase, že Rusi umožnili Izraelu bombardovať Syriu. A používa sa taká taktika, vidieť, že sú rôzne prúdy a smery, ktoré využívajú svoju pozíciu, neútočia na neho, na Putina, že je, kvôli tomu, že je vlastenec, ale útočia na neho kvôli tomu, že nie je dostatočný vlastenec, že by mal mať silovejšie rozhodnutia. Hoci, ono inak ty takto, sorry, že ti do toho vstupujem, na intelektuálne slabších a psychologicky nevyrovnaných ľudí táto taktika určite zaberie. Veď práve, že skúšajú sa rôzne spôsoby, lebo tá otvorená kritika ako si nezabera. Tá opozícia Nemcov, Navalny je slabá. Takže čo? Tak treba z tých kruhov, ktoré sú ruské, sú proputinovské, ale začína im prekážať, že nie je razantný, nie je rozhodný, že je viac diplomatický, čo je viac menej na prospech Ruska. Ale ide o to, aby boli demoralizovaní tí, ktorí dôverujú Putinovi a to viac menej nahráva, aj Sejker si to uvedomuje, týmto atlantickým integracionalistom. Ale zase uvažuje aj tak, že to menovanie Medvedeva je možné, že nemal na výber, pretože on vie veľmi dobre, že Medvedev nie je obľúbený a väčšina Rusov dúfala, že uvidí novú tvár. Ale Putin sa predsa len rozhodol pre ňo. Ale aj ako uvažoval Sejker ešte toho 7. maja, že pokiaľ budú zbavení funkcií Šojgu, a ten zostal minister obrany, a Lavrov, tak to by bolo nebezpečné. Ale vyčítal to, čo sa stalo, že menovaním Mutka, námestníkom ministra pre výstavbu, to je skôr zlý vtip. No tak ten tam ale zostáva. Ale on si sám priznáva, že nie je žiaden prorok, aby presne vedel, čo nastane. Ale bude zaujímavé, ako sa ten vývoj ďalej bude uberať. Ale to bolo 7.5. a teraz tí rozhodujúci kľúčoví tam zostali. My sme mali začiatkom februára to bolo, začiatkom marca, pardon, keď mal Vladimír Putin správu o stave krajiny, tak sme hovorili o tom pozadí, ktoré tam existuje. Spomínali sme jedného človeka, Igora Sečina, to je generálny riaditeľ ruského ropného gigantu spoločnosti Rosneft,
ktorého Financial Times označili, že to bude budúci ruský premiér. To je jeden z najvýznamnejších ľudí, z najvplyvnejších, hovorí sa mu, že je to sivý kardinál Kremľa, tak ho označujú Američania. A Igor Sečin je jeden z najvýznamnejších členov týchto silovikov, teda tá skupina, ktorá je, to sú bývalí a súčasní členovia ruských bezpečnostných služieb, ktorí sú sústredení okolo Putina a ktorí presadzujú štátnu kontrolu hospodárstva a akýsi všeobecný autoritársky dohľad nad krajinou. A proti ním sú tí progresivisti, kde patrí aj Medvedev, ktorí presadzujú viac liberálne trhový model podľa západného vzoru. Ale aj vtedy tá situácia bola taká, jedného Medvedevovho človeka dostali pre korupciu. A vtedy teda to bolo také jasné posolstvo, že ľudia z tej skupiny silovikov sa neboja zakročiť aj proti najvyššie postaveným progresivistom, to bol človek, ktorý bol blízky Medvedevovi, a že to sú skutočne vládcovia Ruska. Šojgu tam je, šéf ministerstva pre mimoriadne situácie je Putinov osobný strážca, človek z tajných služieb a ďalšie ministerstva. Takže tá situácia vyzerá skutočne skôr tak, že siloviky budú mať rozhodujúci postoj, hoci tam Medvedev je. A ešte na záver sa dostaneme teda k Lavrovovi, pretože tento bard svetovej diplomácie a ruskej diplomácie tam zostáva a vie teda aj pokiaľ treba diplomaticky rokovať, vie pokiaľ treba aj silnejšie výroky povedať, má bohaté skúsenosti a zdá sa, že Putin mu absolútne dôveruje. A pokiaľ ide o túto ruskú politiku, tak to, čo sme vždy naznačovali, to nemusíme naznačovať, to je jasné, čo sa najviac Američania obávajú, nemecko-ruského spojenectva, nemecko-ruskej spolupráce a tým pádom aj európskej spolupráce. A Lavrov sa teraz už ako člen staronovej vlády vyjadril pred novinármi, že teraz sú procesy v svetovej ekonomike, svetovej politike veľmi nepredvídateľné alebo menej predvídateľné a to v dôsledku toho, čo predvádzajú Spojené štáty, ktorí revidujú rôzne mnohostranné dohody a tuto, preto oni majú tie obavy. A tuto Rusi naznačujú, že Európa by si mala uvedomiť, že má myslieť predovšetkým na svoje záujmy. A prejavuje sa to hlavne, pokiaľ ide o dohodu s Iránom, tam nie je jednota. Teraz v podstate ekonomický súboj medzi USA s celami a Európskou úniou. A Lavrov naznačoval, spoliehanie sa na národné záujmy vyhráva v svetovej politike a ekonomike. A v súvislosti s tým aj povedal, že zdá sa mi, že Nemecko sa vždy snažilo usilovať o svoje národné záujmy a niekedy jednoducho začalo pod tlakom euroatlantickej solidarity a solidarity s Európskou úniou, ktorá je zároveň solidaritou aj z NATO, začalo ustupovať zo svojich pozícií, ale tá tzv. Solidarita z NATO a v rámci Európskej únie je založená na názore agresívnej menšiny. A toho sa presne obávajú títo Globsek a tak oni sú len prisluhovači. Ale tí hlavní geostrategovia, to zbližovanie Nemecka, vidíme Nord Stream 2 v tejto oblasti, no ale v politickej, pokiaľ ide o NATO a Európsku úniu, sankcie a podobne, tam to zostáva v tom duchu, aký Američania potrebujú a ako tú svoju babku Merkelovú, ako s ňou narábajú. Takže zdá sa, že v tej ruskej zahraničnej politike ani domácej nejaké výrazné zmeny nenastanú, hoci sa Sejker obával, ale hoci s postavou Medvedeva, ale zdá sa, že bude pod kontrolou a tak, ako to naznačil, aj Sečin tými svojimi akciami, tí siloviky predsa len budú mať tú rozhodujúcu úlohu a majú blízko k Putinovi a zrejme požívajú aj jeho dôveru. A niečo už aj naznačuje v súvislosti vzťahy Spojené štáty, Európa a Rusko. Aj úvaha The Washington Post, renomovaný mainstream, ako keby ho v Globseku nečítali alebo sa nad tým nezamýšľali. S tým teda, že aj vo Washington Post už uvažujú, že aj európski predstavitelia, hoci by sa nechceli postaviť na stranu Ruska a Číny, rozoberajú otázku s Teheránom a dohody, tak jednoducho ich Američania tlačia do tej pozície a nedávajú im inú voľbu. A že sa narúša transatlantické spojenectvo, ktoré bolo celé 10 ročia tým základným kameňom americkej politiky národnej bezpečnosti. Skôr si povedzme transatlantické spojenectvo, podriadenosť, prisluhovanie. A
Zdá sa, že Európe nevyhovuje ten prístup, ktorý presadzuje Washington v súvislosti s Iránom. A ešte aj v ekonomických oblastiach. Napríklad francúzsky minister financií, pričom Macron sa zdá, že chce robiť proamerickú politiku. Le Maire, Bruno, vyhlásil, že Spojené štáty uvaľujú jednostranné sankcie ako svetový ekonomický žandár, čo je nepriateľné. Takže tiež si vo Washington Post položili otázku, no tak dobre, v rámci NATO sme vzájomne prepojení, ale bude takéto obranné priateľstvo trvať dlho, keď bude panovať nesúlad v dôležitých ekonomických a diplomatických otázkach? Tu je problém, že konfrontácia Spojených štátov z EU sa zhorší, pokiaľ Washington uloží ďalšie sankcie európskym firmám, ktoré obchodujú s Iránom. A v tomto prípade môže Európa zaviesť odvetné blokovacie princípy, keď budú pokutované spoločnosti, ktoré dodržujú sankcie USA a budú potrestané. Takže Washington Post to uzatvára s tým, že Američania dlho vnímali podporu Európy ako samozrejmosť. A len málo analytikov sa snažilo predstaviť si, ako by to skutočne vyzeralo, ak by sa rozpadla transatlantická aliancia. Nie na to, ale celé to spojenectvo a tá proamerická politika. Možno prišiel čas zamyslieť sa nad tým, čo keby. Washington Post, renomovaný mainstreamový, si kladie túto otázku, akú ďalšiu perspektívu má táto spolupráca EU a NATO. No ale u nás v Globseku idú položiť život za to, aby Brusel zostal v podriadenom postavení k NATO a idú zachraňovať stabilitu a mier. Tak keby sa reálne zaoberali týmito výstupmi, tak by sa zamysleli nad tým, čo hovorí Lavrov, kto obsadil pozície v ruskej vláde a nad čím sa zamýšľajú už aj mainstreamoví novinári v Spojených štátoch. A vtedy by to smerovalo k nejakej stabilite a mieru. Tak vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Alebo už máme aj telefonát, tak ho zoberieme. Dobrý večer. Dobrý večer, Jano Veľké Levare. Prosím vás pekne, pokiaľ je známo, tak Kiska v USA navštívil aj centrálu Facebooku. No ja by som sa chcel opýtať, či existuje nejaká pobočka na Slovensku, kde by som mohol prísť na podateľňu s nejakou sťažnosťou alebo nejaký otvorený list alebo niečo také. No určite má Facebook, niečo? Určite má niečo na Slovensku. Jasne. Však treba si to vygoogliť. No ja som to ešte neskúšal, ale ak o tom viete, tak dobre, tak ja sa skúsim vygoogliť. Dobre, či je nejaká budova a či je nejaká budova, že tam prídem na podateľňu. Aj s kamerou, aj so všetkým. Ja neviem. Ako skúste to. Dobre, ja sa o to pokúsim. Okay, dobre, ďakujem. Dobre, díky. Jana nám píše, že toto svadbo v Anglicku bolo ukázané a dané najavo pád Anglicka oficiálne, len škoda, že to veľa ľudí nepochopilo. Myslíš si, Lubo? Oni to, ten tábor, ktorý pracuje na seba deštrakcii nás všetkých, tvrdí, že naopak, že to bol nejaký veľký prelom, že ten naznačil, že sa dejú zmeny a podobne. A vieme, prečo to hlásajú, ale ja si nemyslím, že toto sú zmeny. To sú prejavy úpadku. No, Roman píše, že Veľká Británia bola koloniálna, čo si navarili, tak že nech si to zožerú. Karma je zdarma a dobehne každého. A tu nejde o to, že si to navarí Británia, alebo toto, tento anglosaský obraz, veď vidíte, že u nás to 500 tisíc ľudí sleduje, do akej miery tomu verí, alebo je o to presvedčený. Ďalšie stanice, Nemci majú výhrady, že si dovolia moderátori, zo všetkého sa môže robiť humor, ale z týchto vecí nie. Toto je v rámci tohto globálneho sveta a v rámci nášho prepojenia cez tento anglosaský svet a celý čas to hovoríme o transatlantických väzbách. To nie je len o obrane. To sú aj kultúra, hodnoty. Toto všetko sa bude podsúvať nám, veď vidíme denník Neandertalcov už nad tým jasa. A prepojení Kiska, progresívne Slovensko, liberáli zo SAS, oni by chceli tiež takéto čosi vidieť u nás. Takže to nie je vzdialená Británia. Čo Británia napáchala, akých vojen sa dopúšťala, kolonizácia teraz za to platia, ten ich prístup. To je jedna kapitola, ale ďalšia kapitola, že sa to valí k nám. A nie, že neexistujú. Sú a my potrebujeme obranné sily, ktoré pred týmto marazmom a zvrátenosťou a degeneráciou budú chrániť strednú a východnú Európu. A keď sa pridajú Rakúšania, zajtra budeme mať Taliansko, keď sa pridajú Taliani, tak to bude len dobré. Dáme ďalší telefonát, dobrý večer.
Dobrý večer, Váci z Rakúska. Ja mám takú prácu, že musím mať televízor alebo rádio zapnuté permanentne celý deň. No a prečo Nemci a Rakúšaci tak toho Putina, akože majú radšej ako Trumpa, tak proste to je o tom, že v telke ho vidia každú hodinu v Rakúsku, ale teda v rádiu ho vidia každú, počul každú pol hodinu a zobrazujú ho tam ako diktátora, ako cara. Ja neviem, či rakúske, či ruské médiá ukazujú tak často Putina ako v Nemecku. A čo sa týka Trumpa, tak presne tak, ako pán Hude rozprával, že Američania sú dobrí, len akurát im teraz Trump nevyhovuje, takže presne taký obraz tu je aj o Trumpovi. No a neviem, či ste schválne nerozprávali o tom, čo pán Kryska včera na Markize hovoril, ale to je strašne sprosté od neho, čo to spravil, pretože ja si myslím, že toto všetko je len propaganda pred starými ľuďmi, ktorí si v nedeľu zapli televízor a nemôžu si cez internet pozrieť, čo všetko porobil a aké má problémy. Druhá vec je to, že keď to rozprával akože v tej relácii, tak bolo vidno, že hapka a že celé to bolo naučené a pripravené dopredu, lebo keď moderátor mu dal na novú tému otázku, tak hneď odverklikoval všetko, ale potom, keď už to rozoberali ďalej tú tému, tak vlastne už nevedel, čo má rozprávať. A tretia vec, čo by som chcel povedať, je to, že pán Kiska, aby som chcel vidieť tú faktúru, ktorú mu akože pošlu z Markízy, že či aj v tom nebude nejaký potom neskôr problém. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Dobre, ďakujeme. No, Kiska mal takú malú blamáž v Poprade v piatok. Ja jednu vec nechápem, možno posluchači viete, ja neviem, odkiaľ fúka vietor. Ja chápem, že to kúpil veľmi lacno ten pozemok a tiež chápem, že teraz to je celkom veľmi lukratívny pozemok. Ale bohatstvo Kisku alebo Kisky nestojí a nepadá na tomto pozemku. Ja osobne si myslím, že keď má trošku chochmesu, tak sa ospravedlní a chlapíkovi ten pozemok dá, ale na by bolo ticho. No ale evidentne Kiska Alpie na všetkých veciach, ktoré získal aj nezákonne. Dáme ďalší telefonát. No. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer. Pozdravuje vás senior. No, ide o to, že chcem vám povedať dve také otázky aj teda pripomienky, že nepočul som a strašne som zvedavý, aký je to ten marakačská dohoda, pretože v parlamente sa dušala Lajčiak, že nevie o tom. Ja vás tu preruším, ak môžem, ak si zajdete na našu stránku, my sme tam zverejnili úplný český preklad tej dohody. Asi pred 4 dňami. No tak ja som neviem, ja len som čítal na Ero, lete toto. No a potom mám takú pripomienku ohľadom toho, kde voľby Putina, ako zvolil vládu. O tom hovorí Piakin a veľmi dobre to vysvetlil, pretože hovorí jednoznačne, že nemôže vymeniť ľudí a celých neviem koľko miliónov ľudí v administratíve, takže to musí sa toto vydržať, kým týchto dvoch neodstavia. Teda najmä toho Mukov a Medvedev a tých podobných. Dobre. Že on to jednoznačne vysvetlil. Ja som to počúval včera, tak. Dobre, ďakujeme. Dobre, ďakujeme za tip. Majte sa pekne. To je v poriadku, sú rôzni komentátori. Práve preto máte možnosť. Vypočujte si Piakina, vypočujeme si obavy Sejkra, vypočujeme si náš pohľad. No a na základe toho si môžete vytvárať svoj vlastný názor. Myslím si, že to je rozdiel oproti tomu mainstreamu, kde vám všetci predkladajú ten istý názor. Či je to RTVS, či je to Markiza, či je to Globsek. Štefan nám píše, že pár rokov dozadu som videl dokument režisera Roberta Kirchhoffa Kauza Cervanová. Bol celkom zaujímavý, ale priniesol viacej otázok ako odpovedí a zdalo sa mi, že skôr sa prikláňa na stranu odsúdených. V každom prípade odporúčam. Tak. My sme práve uviedli, teda ja som uviedol, že ten prípad po 40 rokoch stále vyvoláva otázky. Nie je to jednoznačne vyriešené s tým, že Kuciakov môže tiež takisto vyvolávať a
ani nešlo o to, že či tí ľudia 100% sú, nie sú. Tu išlo o ten proces novinára, ktorý sa tomu venoval, mal iný názor a dokáže si povedať, že to vníma tak, že to boli naozaj v zmysle konšpiračné, len preto, že je to proti Mečiarovi, len preto, že je to proti komunistom, postkomunistom Ficovi, bez ohľadu na fakty. Tu išlo o to poukázať na to, že novinár nemá byť názorovo presvedčený, že toto je tábor, ktorý ja nenávidím a tak budem brať akékoľvek aj pseudoargumenty, aj nepotvrdené veci. A keď zistím, že je to inak, tak budem čušať alebo za každú cenu obhajovať ten postoj, hoci o ňom nie som 100% presvedčený. Tu išlo o ten príklad novinára. Samotný prípad si myslím, že vidíte, aj sme dostali nejaký mail, pitevná správa, že je to inak a neustále okolo toho panujú dohady. Ja som len naznačil, že aj novinár sa vyvíja, alebo mal by sa podriadiť faktom, nie svojej ideológii. A ďalšia vec, čo budeme vedieť o Kuciakovi, keď už dnes počúvame, jak to zle od začiatku vyšetrovali a Cervanovu 40 rokov nie a nie definitívne vyriešiť, aký proces bude s vraždou Kuciaka a jeho snúbenice. Dáme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Milan Dugovič a Šenchvíc. Chcem sa spýtať vlastne z tejto súvislosti, čo si myslíte o tom novinárovi, teda v uvozovkách Tomovi Nikolsonovi, lebo vlastne on v tejto aj jednak v kauze Gorila zohral teda úlohu, že s tým vyšiel na povrch a takisto aj v tejto vražde Kuciaka a Kušnírovej v podstate nasmeroval, aby išli všetci tým správnym smerom, lebo sa začalo nejako vyvíjať ohľadom teda toho Kočnera, ale on teda nasmeroval, že pozrieť tu tá mafia. Tak by zaujímal váš názor na tohoto pseudonovinára Nikolsona, že čo vlastne, akú úlohu, čo to je za človeka, čo v tejto vlastne, čo tu zohráva, akú úlohu, to ma zaujíma. Ďakujem. Dobre, ďakujeme. Ja poviem iba, čo viem, ja názor na neho nemám žiaden. Viem, že spolupracoval s Kuciakom, viem tesne, dva týždne predtým odišiel náhle do Kanady, takisto vieme, že vytiahol akože ten prípad tú kauzu Gorila, takisto vieme, že bol v kontakte s Valkom, no a takisto vieme, že chodil teda veľmi často do jednej budovy tam na Hviezdoslavom námestí. Viac ja o ňom neviem, lebo povedal si všetko. Tým je to naznačené, že nie je to bežný, obyčajný novinár. Nemyslím v tom zmysle, že je nejaký investigatívec. Áno, okolo všetkých týchto káv sa pohybuje. Okolo všetkých týchto káv sa objaví a zmizne. A myslím si, že to jeho zdôvodnenie, možno, že to zodpovedá realite, ale pri všetkých tých jeho činnostiach je čudné, že zrazu odíde do Kanady, pretože má novú lásku a pretože sa chce venovať telesne postihnutým a opäť v tom krásnom anielskom svetle, ako ide pomáhať. A v tejto súvislosti, keď má čo povedať, vie o mnohých veciach, sa zrazu rozmyslí, že ide teda robiť niečo úplne iné a rýchlo zdúbka do Kanady. Je to zvláštne. Vyvoláva to otázniky. Poslucháčka nám píše, že môj názor na korupciu je, že kým bude Európska únia, bude aj korupcia, 90% korupčných škandálov je cez dotácie Európskej únie. Prečo bývalá premiérka Radičová tvrdila, že my sme zaniesli korupciu do Bruselu. No, kde máme ideálnych ľudí? Všade je korupcia. Je ale v týchto prečo, krajinách. Lubo, prečo ale by sme... My nakazili Západ korupciou, ako keby tam nikdy nebola. Nevravím, že sme najinteligentnejší národ na tejto planete, ale tak hlúpi nie sme. Prečo by sme nosili drevo do lesa? Z akého dôvodu? Nemáme dôvodu. Aj u nás je jasné v súvislosti s fondami. No tak treba ten Augiašov chlieb prečistiť a nespoliehať sa, že my sme vo všetkom na vine a Európska únia nás zachráni, keď to bude pod Európou. Niektorí ľudia sú takto naivní, že zo zahraničia, keď prídu, tak to dajú do poriadku, lebo my sme neschopní. Aj u nás sú schopní ľudia. Dajte im priestor a budú vyšetrovať a budú robiť rázne opatrenia. Lenže keď chcete robiť rázne radikálne opatrenia, kto prvý začne vrešťať? Liberáli. Že je obmedzovaná nejaká sloboda. No, niektoré opatrenia si vyžadujú aj obmedzovanie slobody. Pokiaľ sú v prospech celej spoločnosti, ale nemyslím demagogicky, že aby sme zabezpečili boj proti terorizmu, ale jednoducho s parazitmi a zlodejmi sa netreba hrať. Na to treba pripraviť určité zákony a tvrdo ich postihovať. Nie, že si nachádzajú právnické kľúčky, prepisujú majetky na sestry, na dcery a ja neviem na koho a tvárime sa, že to je v absolútnom poriadku. Ďalší telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tu je Igor z Nitry. Na margo toho pozemku
Stále ma fascinuje jeden paradox, že pokiaľ sa vám stane, že vám ukradnú auto a nájdu ho povedzme o mesiac, tak ho automaticky zhabú a dodajú vám naspäť. Pokiaľ sa stane niečo také s pozemkom, stačí, že to prešlo cez nejakého bieleho konia a vlastne ten pozemok je nedobytný. To znamená, je to veľmi jednoduché ukradnúť nehnuteľnosť. Nájdem si niekoho, na ktorého to napíšeme a ja to od neho kúpim aj to moje. Áno. A môžu si to dokazovať, koľko sú. Podľa toho, aký je právny systém. Ďakujem. Áno, ďakujeme. Možno by bolo dobre sa nejakého právnika na to, lebo ja som sa bavil s pár ľuďmi, ja som to nechápal, ja som rád, že to nie je možné, počul som prizvolenie takéto prípady a neviem, a rôzne po Slovensku, toto nie je ako tento zubár, nie je jediný prípad. Aj tam v okolí Poprade sa toho stalo a viacej, neviem z akého dôvodu, že proste pokiaľ ten úradník na tom katastri je ochotný to urobiť a schopný, takže potom už sa to nedá dať naspäť. Ja neviem, či ten zákon nepočíta s tým, že tam môže sedieť nejaký hajzlík. To, čo tu bolo naznačené, právny systém je na nič. Ako to, že to umožňuje, ako to, že sú pravidlá. V tom je celý problém. Píše nám Dalibor, zdravím pani, mimo témy, ale stále mi vŕtá v hlave vec, o ktorej ste hovorili minulý týždeň. Ide o ten prepad Kuklačova, následné zhabanie veci u manželov, čo prevádzkujú obchod Arkona s pohanskými šperkami. Ja som fanúšik pagan a folk metalovej hudby vikingskej, keltskej, slovanskej symboly sú staré stovky, možno tisícky rokov a sú neoddeliteľnou súčasťou skupín hrajúcich tento žáner hudby. Preboha, kam sme sa to dostali, tieto skupiny sú väčšinou z Fínska, Švédska, Norska, Dánska, tam to nevadí aj napriek tomu, že politická korektnosť je u nich na oveľa vyššej úrovni ako u nás. Komu môžu vadiť šperky so symbolmi našich predkov, ako napríklad kolovrat, perunová sekera alebo perunové hromové znaky? Nemá v tom papreče náhodou Žitňanská? Ešte malá poznámka k tej svadbe, prečo vo Windsore nezasiahlo komando NAKA, neodvlieklo toho slavného princa, veď nedávno sa produciroval v nemeckej nacistickej uniforme. Áno, to je pravda, to mi tiež napadlo. To bolo na nejaký party, no tak ožratí Angličania, treba nejaký vhodný, no niečo demonstratívne a niečo, čo zaujme. No čo zaujme, to robili v podstate aj britskí pankáči a nemali nič s nacizmom, keď Sid Vicious mal tričko s hákovým krížom a nie preškrtnutým, len preto, že to provokuje okolie. Pochopiteľne ďalšia spevačka Sioux and the Banshees takisto a jednoducho to bola len taká provokácia. A takisto princ ešte asi v pubertálnom veku pod plivom alkoholu chcel zaujať a mal pásku s hákovým krížom. Vo všetkých bulvároch to bolo. No ale je to zmazané. Zobral si Afroameričanku. Áno. Ešte teda k týmto kolovrátom a podobne je minulosť, sú určité symboly. Celá vikingská história sa spája s runami, runové znaky. No používali ich aj divízie SS a mali ich vo svojich znakoch. Staročia po vikingoch. A teraz čo? Zrušíme runy? Vymažeme ich? Budeme sa tváriť, že neexistovali? Takisto ako Kelti boli dávno predtým, ako teraz určité rasistické alebo ultrapravicové skupiny, ktoré používajú keltský kríž. Aj keltský kríž je zlý, hoci je na írskych cintorinoch, lebo keltské symboly, Thorovo kladivo, to je zase vikingské alebo germánske. Všetky tieto, no to všetko tu v minulosti bolo. To, že ich niekto využije, použije, alebo v mene určitej ideológie, alebo návratu k minulosti používa a teraz to všetko zakažeme. A čo bude len povolené? Kanabis? Lebo ako kanabis nosiť, antifa a ačko v krúžku, to všetko je povolené, lebo to neohrozuje súčasný systém. Je to chore. Zover si, že by si dal na seba bundu, na ktoré na chrbte budeš mať americkú zástavu a pôjdeš vystrieľať nejaký domov dôchodcov a potom čo zakážeme americkú zástavu, no, za to, že nejaký magor to mal na seba, bo to používal. Veď je to choré. No ale ja iba chcem povedať k tomu, že pýta sa tento Dalibor, že preboha, kam sme sa to dostali. No dostali sme sa presne tam a mnohým sa to nebude páčiť, ale toto je výsledok vašej voľby. Fico, Kaliňák, Žitňanská, Bugár a spol. Takže tam to je inde nie. No, lebo to, ja som tam Kuklačov neposlal. My sa blížime k totalite. Toto je totalita. Nemôžete rozprávať, nemôžete mať určitú symboliku, pomaly nebudete počúvať určitú hudbu, ale iné veci, hoci sú zvrátené a úchylné a perverzné, budú povolené, alebo sú povolené. Takže to, keď reperi spievajú o vraždení policajtov, to je v poriadku. Keď sú zvrátení transgenderové exhibicionistické postavy po uliciach, to je v poriadku. Keď v materských škôlkach prednášajú sexuálni úchyláci, to je v poriadku, ale keď si dáte Thorovo kladivo, alebo si dáte
čierne slnko alebo kolovrat, aha, tak to ste spoločnosti nebezpeční. Ja som práve videl v správach počas procesu, ktorý bol s Kotlebovcami a s jedným spevákom, to bol proces, ale počas toho procesu niečo právnik rozprával a niekto tam vykrikol na straž. Teraz hľadajú toho vinníka, kto to vidí. To je najväčšie nebezpečenstvo. Tu sa vraždí, tu sa tuneluje, tu sa rozkrádá, ruinuje, ale niekto vykrikol niečo, lebo to bolo za slovenského štátu a teraz ho hľadajú a pátrajú po ňom. No tak, to je kocúrkovo. Nie, podrite sa, dnes a zase to je výsledok Fico, Kaliňák, Počiatek a celá táto banda Žitňanská a spol. Môžeš kradnúť, môžeš vraždiť na Slovensku, len buď potichu. Ak budeš potichu, tak všetko bude a keď si politicky korektný, je to v poriadku. Aj, je to OK. Potom no, je to vlastne ja nevravím, že to tak má byť, ale vravím, že takto bohužiaľ je. No a dám ešte jeden telefón a dobrý večer. Do seru, slapy. Jano, New York. Nech sa páči. Vás stali podporovateľ. Ďakujeme. V prvom rade vám chcem poďakovať za to, čo robíte pre ľudí, pretože veľká slovenská obec je ešte stále zatvorená. Žijem tu 20 rokov v New Yorku. Chcel by som povedať iba jednu vec, ktorá ako mne tak veľmi vadí, že tí ľudia si neuvedomujú Žitňanská spol a to je to trošku mimo témy, lenže sa mi podarilo zatransformovať prvýkrát od asi čas, kedy vysielate. Som bol vás podporovateľ ešte na Slobodnom vysielači a teraz som na Infovojne. Ďakujeme. Ale veľa ľudí tu, čo žije, a som presvedčovateľ tých všetkých ostatných, že majú si otvoriť oči, že aby pozerali správy, lebo ja pozerám, čítam aj v anglickom jazyku, takže to je úplne niečo iné, keď ľudia vidia iba slovenské zdroje. A chcem povedať to, že tí ľudia raz neuvedomujú, že budú za to potrestaní. My sa vrátime domov. Mňa vyhnal Dzurinda v 98. A my sa raz vrátime domov. Na nás nebudú môcť použiť exekúcii, lebo sme sa zabezpečili tu. Není to tým, že sme chceli opustiť náš vlast, naše Slovensko, ale vrátime sa domov a budú potrestaní. A na nás nebudú môcť robiť také veci, že vyhazovať nás domov a tak ďalej. Len to som sa chlapi povedal. Prvý čas sa mi podarilo, lebo pracujem celý čas, je 6-hodinový posun tu v Amerike, takže nestiham vás posúvať live. Dobre, ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne, pozdravujeme do New Yorku a áno, ľudia, buď sa to dá urobiť politicky, alebo príde masa ľudí, ktorí nie sú absolútne závislí na systéme, a s ktorými nemôžu nič robiť. Jedine ich postrieľať. Alebo oni ekonomicky, zatiaľ ekonomicky, ale už sa snažia aj trestnoprávne likvidovať ľudí, ale v prvom rade ekonomicky. A tu je ďalší dôkaz, zase sú rôzni ľudia. Máme tu nášho poslucháča a podporovateľa zo Spojených štátov, z New Yorku, a máme iného, ktorý nám vypisuje z USA a otrápi, či je Kushner, Kushner, či je Zuckerberg, Zuckerberg a hľada všelijaké dôvody, ak slúžime ruskej strane. A to sú, ale tých ľudí je množstvo. Len hovorím, len tak pre príklad, je taký typ človeka a taký typ človeka. Ale to, čo tu zaznelo aj od nášho poslucháča, ktorý nám pred chvíľou volal, my sme rovnako ohlupovaní, či na Slovensku, v Nemecku, vo Francúzsku, v Spojených štátoch. V tomto funguje globálne. Oni tvrdia, že to sú všetko ruské dezinformácie a ich hybridná vojna. Ale ich dezinformácia, ich hybridná vojna ako keby neexistovali. A oni existujú a dlhodobo a vyvolávajú protireakciu. No, na záver prečítam jeden e-mail. Viktor nám napísal, že dobrý večer. Ak si dobre spomínam, tak Janos Veľký Levár pracuje na ministerstve spravodlivosti. Chcel by som ho poprosiť, aby zavolal aj dnes a vyjadril sa k tomu, ako sa mu bude pracovať v budove patriacej Pente alebo JNT. No, dnes už nezavolá, telefón som vypol, ale zajtra sa môže kľudne Jano k tomu vyjadriť. Ľubo, myslím, že Jano na to nemá žiaden vplyv a nejako to neovplyvní. Nie, len Viktor sa pýta, že ako sa mu tam bude pracovať. No však možno, keď tam už pôjde, tak potom nám povie, ako sa mu tam pracuje. Ľubo, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom. Želám príjemnú dobrú noc a zajtra sa znovu počujeme. Do počutia. Ďakujeme a ja poslucháčom samozrejme ďakujem za podporu, ktorú nám prejavujete či už z New Yorku, alebo z Hornej Dolnej, alebo z Michaloviec.
a ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.